Prečo si myslím, že by Milan Kňažko mal byť prezident? Preto, lebo ho poznám z diaľky aj z blízka a je pre mňa zárukou spoľahlivosti. Milan Kňažko je človek, ktorý viem, že nezlyhá, keď prídu možno aj horšie časy. My nevieme, čo nás čaká. Nikdy to nevieme. A Milan Kňažko je človek, ktorý viem, že obstojí, aj keby prišli náhodou zlé časy, čo nie je vylúčené, ale aj v dobrých časoch. Je to človek, na ktorého sa jednoducho môžem spoľahnúť. Nemal som ešte ani 5 rokov, keď komunisti zavreli môjho otca. Okupácia v 68. to bol môj najponižujúcejší zážitok v živote. November 89 na tribúnach, aj keď sme nevedeli, ako sa to skončí, to bol môj najkrajší zážitok v živote. Vraciam sa do politiky po 11 rokoch, pretože som vážne znepokojený tým, že nám opäť hrozí vláda jednej strany a že moc sa chce kontrolovať sama. Znovu ide o veľa. Ide totiž o nás všetkých.